Neznášaš nakupovanie? Tak počkaj, mám pre teba pár tipov, ako si ho v Wowparku užiť naplno, aj bez vešania tričiek na vešiak. Gamestate, najväčšia herná zóna v Wowparku, plná zábavy, retro aj moderných hier. Nájdeš tu viac ako 50 herných strojov. Podľa mňa je to skvelé miesto pre teba, najmä keď chceš využiť čas bez nakupovania. Cinema City je presne ten typ miesta, kde vieš úplne vypnúť, kým partnerka nakupuje, vybere si film v kiosku, dá si dobre niečo bystré alebo popcorn a vďaka komfortným sedadlám máš pocit, že sedíš doma na gauči, len s lepším zvukom a väčším plátnom. Keď chceš spomaliť, Pantarej Café Diaz je ideálne miesto. Dobrá káva, skvelé koláče a kniha do ruky. Sadneš si, listuješ, chilluješ a ani nevieš, ako čas prejde rýchlejšie, než partnerka stihne obehnúť všetky obchody. Ak máš energie na rozdávanie, Golem Fitness je jasná voľba. Rýchly tréning, pár sérií a do konca mesiaca majú brutálnu akciovú ponuku. Wowpark nie je len o oblečení, stačí vedieť kam ísť, tak kam ideš na budúce ty?